Dobrý deň, volám sa Rado Fatul a som konateľom spoločnosti Grolos, ktorá už dlhé roky pôsobí na slovenskom trhu ako zástupca fínskeho výrobcu kĺbových nakladačov Avant. Toto krátke video sme sa rozhodli urobiť práve preto, lebo jedna z veľmi často kladených otázok, ktoré sme svojho času zaradili aj do zoznamu často kladených otázok, je práve tá, aký je rozdiel, aké sú výhody, nevýhody medzi koncepciou kĺbového nakladaču, ktorú dneska v podstate výhradne zastupuje Avant, a medzi koncepciou šmikom riadeného nakladaču, ktorú v minulosti takisto vlastne rozbiehal Avant, ale to sa bavíme o naozaj veľmi dávnych rokoch, kedy zakladateľ spoločnosti Avant Techno, pán Risto Kekele, v roku 1991, keď tú firmu zakladal, tak v podstate prišiel s týmto prvým konceptom šmikom riadeného nakladaču. Dá sa povedať, že šmikom riadený nakladač, ktorý tuto vidíme, nech už má dneska akékoľvek označenia, akýkoľvek výrobca, tak vlastne ten prvotný koncept, takto ako ho vidíme, tak či tak prišiel vlastne z tej dielne Avant. To, čo ale chcem povedať, je to, že tak ako prebiehal vo firme vývoj, tak sa vlastne od šmikom riadeného nakladaču dostali v podstate ku kĺbovej konštrukcii. A teraz poďme k tým rozdielom, pretože to každého zaujíma. Čo je vlastne príčina toho, prečo by sa niekto mal rozhodnúť pre kĺbový nakladač, alebo prečo by sa v niektorých ojedinelých prípadoch mal rozhodnúť pre nakladač šmikom riadený. Takže základná cieľová skupina pre kĺbové nakladače Avant, alebo pre kohokoľvek, kto by rozmýšľal nad tým, že si chce kúpiť kĺbový nakladač Avant, je prakticky akýkoľvek segment, čo vás napadne od realizácie záhrad cez stavebné firmy, primárne teda malé stredné, chovatelia zvierat, komunálna údržba, údržba areálov, manipulácia s tovarom a tak ďalej a tak ďalej. To využitie pre Avant je takmer neobmedzené. Ak by sme sa bavili o využití pre šmikom riadené nakladače, nebudeme sa teraz konkrétne baviť o veľkostiach, dobre, lebo veľkosť samotná nie je teraz v tejto chvíli akože primárna téma, lebo šmikom riadený nakladač môže byť tento malý, ktorý má necelú tonu, ale môže samozrejme byť aj niekoľko tonový, hej. Rovnako to platí v podstate aj pre kĺbové nakladače Avant, aj keď my sme stále v tej kompaktnej veľkosti, to znamená, že maximálna veľkosť je do 3 tón. Základný rozdiel samozrejme je v tom, že ak by niekto chcel robiť naozaj veľmi ťažkú prácu so štrkom, s kameňom, vyslovene kameňolom, cesty a podobne, tak tam môže veľká hmotnosť šmikom riadeného nakladaču mať určitý zmysel. Áno, keď mám 4-5 tonový stroj, tak logicky, že trošku viacej niečo potlačí. Ale, a to ale je teraz kľúčové, pokiaľ my ako firma sa snažíme naozaj v podstate vychádzať v ústretí všetkým malým stredným firmám a naše hlavné logo, alebo teda tá celková myšlienka, na základe ktorej podnikáme a ktorú sme priniesli na náš trh, je tá, že my pomáhame malým firmám rásť. A keď chceme malým firmám pomôcť rásť, tak my potrebujeme dosiahnuť ich vysokú flexibilitu. To znamená, že v podstate firma z akéhokoľvek miesta alebo obce na Slovensku môže získať zákazku v akomkoľvek inom meste alebo obci v rámci Slovenska, v princípe v rámci Európy. To znamená, že my potrebujeme dosiahnuť ten stav, aby ste mali možnosť stroj veľmi jednoducho presúvať z miesta na miesto. Kým kĺbové nakladače Avant pri svojej maximálnej hmotnosti do 3 tón majú pomer zdvíhania, čiže bavíme sa o tej celkovej sile, asi najlepší na svete, dá sa povedať, že v rámci teda výrobcov tejto menšej techniky, tak dneska môžeme povedať, že napríklad tento stroj, ktorý váži, tonu, je schopný zdvíhať 500 kg, áno, na ramene. Stroj, ktorý by mal, 1800 kg, bude schopný zdvíhať, 1100 kg, hej. Stroj, ktorý bude mať, to si ukážeme v niektorom z ďalších videí, 3 tony, tak bude schopný zdvíhať 1,9, 1,8 tony. To je fantastický pomer. Keby sme sa presunuli na koncepciu šmikom riadeného nakladaču, tak vzhľadom na to, ako je ten stroj vôbec celkovo akože koncipovaný, tak zistíme, že na to, aby sme zdvíhali rovnaké hmotnosti, tak potrebujeme rádovo vyššiu vlastnú hmotnosť toho stroja, alebo teda váhu. Áno, jednoducho povedané. Takže, ak budem chcieť zdvíhať tonu šmikom riadeným nakladačom, tak viem,
že ten stroj musí vážiť minimálne 3 tony, kdežto tu budem na hmotnosti, pri klbovom nakladači budem na hmotnosti 1,8 tony. Čiže tá základná vlastnosť pre malú strednú firmu je tá, že šmikom riadený nakladač, keď aj potrebujem zdvíhať 1,5 tony, naložím na vozík do 3,5 tony a odveziem si ho kdekoľvek, kdežto šmikom riadený nakladač nie, pretože bude naozaj príliš ťažký už pri rovnakej schopnosti zdvíhať a neviem si ho jednoducho odviesť na prívesnom vozíku kdekoľvek potrebujem. To je prvý moment. Ďalší moment, keď sa budeme baviť o tom, že akým spôsobom tie stroje pracujú v tom danom teréne. Povedali sme si, že áno, veľká hmotnosť môže v určitých situáciách mať svoju výhodu, ale tých situácií, alebo takých, by som povedal, aplikácií je pomerne málo. Väčšinou sa pracuje na nejakom citlivom povrchu, alebo na nejakom, betóne, kde nechcem gumovať, alebo na nejakom trávniku, alebo na dlažbe. A tam, pokiaľ budem natáčať, alebo manipulovať so šmikom riadeným strojom, ktorý je ešte k tomu aj ťažký, tak logicky zanechám množstvo čiernych čmuhov, čo samozrejme degraduje, ale teda poškodzuje samotný povrch, ale to, čo ešte robí, je, že on reálne výrazne viacej opotrebuje samotné pneumatiky, čo predražuje samozrejme údržbu toho stroja, pretože keď pravidelne pracujete so šmikom riadeným nakladačom, tak jedenkrát do roka proste tie kolesa musíte vymeniť. Prípad u klbového nakladaču je presne opačný. Šetríte povrch, pretože ten stroj sa láme v klbe, áno, ten klb je stredový, uložený tu pod strojom, a tie kolesá sa odvalujú bez akéhokoľvek odporu. A keď sa odvalujú bez odporu, viete ich dať na citlivý povrch, už som spomenul dlažbu, trávniky a podobne, bez toho, aby ste ich poškodili, neopotrebovávajú sa kolesá. To znamená, že tu nami tie kolesá vydržia rádovo roky. Čo je obrovský rozdiel, pretože aj to niečo stojí. A samozrejme, zničený trávnik tiež niečo stojí, alebo keď máte uvalcovaný štrk a idete položiť niekde, zámkovú dlažbu, tak keď tam prídem za vantom a položím si dlažbu, otočím sa a odídem, tak tú dlažbu môžem klásť. Ale pokiaľ prídem so šmikom riadeným nakladačom, položím si dlažbu, otočím sa, no tak musím znova upravovať ten povrch. Toto je ďalší rozdiel a pomerne podstatný. No a s týmto súvisí ešte jedna téma, s tou hmotnosťou a s tou schopnosťou sa otáčať. Každý z vás, kto má nejaké to kilečko navyše, mi dá za pravdu, že otáčať a dvíhať väčšiu váhu stojí viac energie. Viac energie znamená v tomto prípade viac paliva. Takže ak budem mať stroj, ktorý tu mi zdvíha tonu a tu mi zdvíha tonu, ako šmikom riadený nakladač, tak tu na rádovo proste miniem viacej paliva. To, čo spálim za jeden deň na šmikom riadenom nakladači, mi možno bude stačiť na týždňovú prácu pri Avante. To sú obrovské rozdiely, najmä dnes, keď cena nafty a benzínu ide do astronomických čísiel. To znamená, že máme tu v podstate niekoľko základných rozdielov v tej koncepcii. Prvá je v podstate ľahkosť pohybu, s tým súvisí opotrebovanie, s tým súvisí ničenie toho, alebo respektíve šetrenie jednotlivého povrchu, spotreba, no a samozrejme schopnosť zdvíhať pri danej hmotnosti. To znamená, každý z vás, kto bude uvažovať nad tým, že či si kúpi klbový nakladač alebo šmikom riadený nakladač, by mal brať tieto veci do úvahy, lebo sú pomerne podstatné v každej činnosti, ktorú sa rozhodnete vykonávať. Verte mi, že do hotovej záhrady vás nikto so šmikom riadeným nakladačom nepustí. To by musel byť kaskadér alebo niekto, kto vás má naozaj veľmi rád. A podotýkam, znovu si ho naložíte, odveziete a urobíte prácu zase niekde inde. Vidíte sami, že rozdiel je aj v tej výške pri manipulácii s akýmkoľvek tovarom alebo s čímkoľvek, pretože teleskopické rameno má väčšinou v podstate len ten klbový nakladač, v tomto prípade Avant. Šmíkom riadené nakladače mávajú až od tých väčších modelov teleskopicky výsuvné ramená, ale ako sme si povedali predtým, to už sú naozaj stroje, ktoré majú pomerne veľkú váhu. Pred chvíľou sme mali možnosť vidieť aj schopnosť zdvíhať a tu by som chcel upozorniť len na jednu vec, že ono častokrát je tendencia veriť všetkému, čo je napísané. Ono to bohužiaľ nie je celkom tak
ako niektorí výrobcovia alebo zástupcovia výrobcov deklarujú jednotlivé parametre svojich strojov, pretože videli sme, že šmíkom riadený nakladač, kde má v tabuľkových hodnotách písané, že má bez problémov zdvíhať 400 kg, tak 400 kg samozrejme nezdvihne. Je to dané rôznymi faktormi a parametrami, ja nechcem tvrdiť, že niekto hovorí nepravdu, ale možno je to merané v iných podmienkách alebo za iných okolností alebo pri niečom takom, čo vy v praxi veľmi ťažko dosiahnete. To znamená, že keď sa bavíme o tom, čo ten stroj je reálne v praxi schopný spraviť, tak my sa snažíme deklarovať vždy tú realitu, ktorá naozaj v tej praxi vás stretne a deklarujeme to, čo s tým strojom reálne urobíte. Čiže my keď povieme, že tento stroj zdvihne 500 kg, tak zdvihne 500 kg. Samozrejme berieme do úvahy aj hmotnosť vidiel, berieme do úvahy aj posun ťažiska, ale jednoducho pri hmotnosti 1 tony dokážeme toto zdvihnúť. Pri hmotnosti 1500 zdvihneme 900 kg, pri hmotnosti 1800 zdvihneme 1100 kg a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že tá pravdovravnosť v tých parametroch je veľmi kľúčová a musím povedať, že to je jeden z faktorov, vďaka ktorým sa naše stroje predávajú pomerne dobre, lebo to, čo my tvrdíme, tie stroje v tej praxi aj reálne dokážu. Takže toto sú základné rozdiely medzi šmíkom riadeným nakladačom a klbovým nakladačom Avant. A v neposlednom rade treba povedať ešte to, že nie každý model šmíkom riadeného nakladaču je vybavený teleskopicky výsuvným ramenom, tak ako je tomu u nakladačoch Avant. To znamená, že dotiahnuť ďalej je s Avantom výrazne jednoduchšie. A plus, výrazne jednoduchšie je aj pripojiť hydraulické náradie, pretože na väčšine šmíkom riadených nakladačov je stále starý koncept tzv. Eurospojok, hydraulických, kdežto Avant používa moderný spôsob pákového systému, kde na jednu páku veľmi jednoducho pripnem akékoľvek hydraulicky aktívne náradie. To znamená, že je to ešte aj čisté, neodkvapkáva olej, čiže aj ekologické a opäť vám to len uľahčí prácu v porovnaní so šmíkom riadeným nakladačom. Ak by ste mali viacej otázok, neváhajte nás kontaktovať, vieme určite doplniť ešte viac informácií na túto tému.